Vyhnanství není odchod. Vyhnanství je, když odchází všechno, v co člověk věřil. Vyhnanství je, když se nemůžeš přiblížit, nemůžeš se dotknout, stát ve dveřích do života a nemoct vejít. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série, kde sa venujem jazyku JavaScript. Využívam pritom stránku Vakata. Toto video bude patriť do troch zoznamov videí. Do súhrnného zoznamu Programovanie s Yetim, potom do zoznamu JavaScript slovensky a nakoniec do zoznamu Vakata slovensky. Čaká nás kapitola operátory, kde si náskôr pozrieme teóriu. V tomto cvičení sa zoznámime s niečím novým a to nové sa volá operátor. Operátor potrebuje na svoj život dva argumenty a výsledkom práce toho operátora je nový primitívny argument. Argument je to, čo sa objaví pred alebo vľavo a vpravo od operátora. Tu je operátor plus. Existuje viacej operátorov. Najdôležitejšie si ukážeme v tejto časti. Na riadku 1 máme operátor plus. To je klasický operátor z matematiky. 5 plus 6 je primitívna číselná hodnota 11. Ak sú argumentmi pri operátore plus reťazce, tak hovoríme o konkatenácii, spájaní reťazcov. Tak výsledkom spojenia tých dvoch reťazcov bude reťazec ahoj. Teraz máme operátor AND. Používa sa tu dvakrát to AND, pretože existuje aj jedno AND, to sa používa pri binárnych operáciách. A keď máme operátor AND, skrátka AND A, tak tento operátor dáva nám pravdu jedine vtedy a jedine vtedy, keď sú obidva operátory pravda. Aj ľavý, aj pravý. Inak dáva false. Takže v tomto prípade na riadku 3 máme true a false. Výsledkom činnosti operátora AND bude false. Na riadku 4 je to inak. Tam máme prvý argument pravdivý, aj druhý argument pravdivý. A vtedy je výsledkom logická hodnota pravda. Takže do premennej D uložíme primitívnu hodnotu pravda. Potom máme operátor alebo alebo a ten nám dáva pravdu, keď aspoň jeden z tých argumentov je pravda. Môže byť jeden, jedno, či bude prvý alebo druhý, či bude ľavý alebo pravý a môže byť aj obidva pravdivé. Vždy tedy dáva pravdu. Tu máme pravda, nepravda. Pri operátore alebo je výsledkom pravda. Takže Ečku bude pravda. Na riadku 6 máme obidva operátory, obidva argumenty pravda. Tak výsledkom použitia operátora alebo alebo bude tiež pravda. Tu máme na riadku 7 operátor, trojitý operátor porovnávania. Je to tzv. Striktné porovnávanie. Vtedy sa porovnáva nie len hodnota pred a za, ale aj typ. Pretože existuje aj porovnávanie pomocou dvoch znamienok rovná sa. A vtedy sa v JavaScripte nezáleží na type. Keby sme tu mali 5 a reťazec 5, tak ten dvojitý operátor by nám dal, že to pravda. Ale pri trojitom musí byť rovnaký typ. Číselný typ a rovnaká hodnota. Takže Gčko bude pravda. Výsledkom tej práce toho striktného operátora porovnávania je logická hodnota. Na riadku 8 máme nahradené to jedno rovná sa vykričníkom, to znamená,
Šeska sa nerovná peťke. Opäť je toto striktné porovnávanie, záleží na typoch. Šeska sa naozaj nerovná peťke, takže výsledkom práce bude pravda. Šeska sa nerovná peťke. Primitívna hodnota, logická alebo boolovská, pravda. Operátor hviezdička, to je operátor násobenia, známy z kalkulačiek. 5 x 6 je 30. V premennej i bude hodnota 30. Operátor výkričník, to je negácia. Máme tu pravdivú hodnotu, negáciou je false. Primitívna logická hodnota false. No a podobne pri kačku, negácia false je pravda. A ešte nám zostávajú operátory porovnávania. Výsledkom sú tiež logické hodnoty. Máme tu operátor menej. Zisťujeme, či trojka je menšia ako trojka. To nie je pravda, takže výsledkom bude primitívna hodnota false. Na ďalšom riadku máme operátor menší alebo rovný. Zisťujeme, či je trojka menšia alebo rovná ako trojka. Pravda je, že 3 sa rovná 3, jedna z dvoch možností je pravda, takže výsledkom bude pravda. Nakoniec zisťujeme, či je 5 väčšia ako 3, to je pravda, takže do premennej O vložíme hodnotu pravda. No a týmto sme skončili túto lekciu venovanú operátorom. Je čas vypariť sa. Majte sa, bolo to perfektné.